Máte nejaké domáce zvieratko? Nie, nemám. A keby ste mali, ako by ste pomáhali zvieratkám ochladzovať sa v takýchto horúčavách? Nejaké tipy trebárs pre ďalších ľudí? Ja nemám, ja bývam teda v bytovke, nemám zvieratko, ale mám veľa známych, čo majú zvieratka a oni ich osprchujú. Jednoducho pod sprchu, vonko a osprchujú aj počas dňa, aj viackrát, lebo samozrejme aj oni trpia tým teplom. No a pitie vlastne, aby mali stále nachystané. No. Keby ste mali farmu, minifarmu, máte taký typ nejaký, ako takéto vonkajšie zvieratka schovávať? Ako schovávať, no. O tom som nerozmýšľala, takže neviem. To som nerozmýšľala, pretože ja neviem, no my sme vlastne pochádzam z dedinského prostredia a mali sme zvieratka, ale ja neviem, mám pocit, že predtým tak teplo nebolo, alebo lepšie povedané, že oveľa viac pršalo, takže bol taký vlhkejší vzduch a teraz je naozaj ten vzduch veľmi suchý, je strašne málo vody, takže, ale toto na to vám neodpoviem, neviem. Máte nejaké zvieratko? Ja osobne nie, ale oni majú dve mačky. Ako im pomáhate od takéhoto veľkého tepla? Ako ich ochladzujete doma? No, o nich sa stará väčšinou sestra, väčšinou mamina, väčšinou otino. Ale my im vždy už teraz dávame aj vodu vonka. Dakedy, lebo vždy prídu, ja keď na nich zatlieškáme, lebo dakto, tak vždy rýchlo sa ženú domov, alebo keď sa otvoria dvere, vždy chcú ísť, lebo my tam máme takú vinicu, čo je tam veľmi chladivo teraz, tak oni sa radšej dakedy tam schladia. Čiže tam sa chodia ochladzovať. A aj sa kúpajú tie mačky? Oni nemajú radi vodu. A na prízemí majú vchod do chodby, je teda do domu, sú kachličky a tie sú veľmi príjemné, tak si prídu, poleškajú si, vybehnú opäť vonku, majú veľkú záhradu, takže prežijú tie horúčavy. Máte treba aj nejaký typ pre ľudí, ktorí majú aj také zvieratka, že na dvore ako kravičky, kozičky, ovce, ako im pomôcť sa ochladiť v týchto horúčavách? No tak, čo ja viem, hádam studenú vodu nejak pokropiť tú zem, alebo vymeniť im častejšie vodu na pitie. Takže hádam len takto, bo čo iné. Alebo urobiť im nejaký prístrešok. Oni zalezú aj do tieňa. Zvieratá nie sú hlúpe, takže. Natálka, ty si hovorila, že máte doma psíka. Keď je takto teplo, ako mu pomáhate, aby mu tak strašne teplo nebolo, aby nebol taký prehriatý? No, my jej dávame do chladku čistú vodu. A ju meníte počas dňa? Áno. A ešte nejako ináč? Napríklad nejaký mokrý úterák alebo niečo také? Nie. A chodíte sa s ňou aj niekde kúpať? Ona vodu nemá rada. Ona sa bojí kúpať? Áno. Ani do potoka by nešla? Nie. A do jazera už asi vôbec nie, že? Nie. Aká je stará tá tvoja Fenka? 5. Čiže ešte nikdy sa nekúpala ona za tých 5 rokov? Iba doma. A doma sa rada kúpa? Mama s ňou niekedy bojuje, ale teraz sa nechala. Áno, a jej tak napustíš kúpeľ, alebo iba osprchovať, lápky za ušami? My dáme vaničku a do toho ju dáme. A ju niečím namydlíš? Mamina ju šampónom. A vodičku jej dávate takú vlažnú, alebo skôr teplejšiu? Takú vlažnú. Čiže aj takto sa ochladzuje, že? A ako často je robíte takýto kúpeľ? Tuším, 2-krát sme jej. Čiže keď je veľmi špinavá zvonku, že? Hej.